Milí diváci, sledujete nové video, v ktorom som vymenil prírodné štúdio za moje domáce štúdio a v dnešnom videu sa povenujeme práve problematike gravelu, na ktorom mám najazdených cca 2000 km, to znamená, mám už nejaké skúsenosti. Toto videjko rozdelím na 7 častí, pričom v každej sa dozviete nejaké zaujímavé informácie. V prvej časti by som rád zodpovedal otázku, čo je vlastne gravel. Gravel je pomerne novšie odvetvie cyklistiky, ktoré sa vyznačuje hlavne svojou univerzálnosťou. Keby sa napríklad laik pozrel prvýkrát na gravel bicykel, tak by si povedal, však je to cestný bicykel so širšími plášťami. Až tak to pravda samozrejme nie je, pretože na rozdiel od toho cestného bicykla gravel je určený do náročnejšieho terénu, pretože má robustnejšiu stavbu a sú to napríklad šotolinové cesty, môžete s tým jazdiť aj po jednoduchších trailoch v lese a podobne. Otázku, čo je gravel, máme už teraz odpovedanú a rád by som sa teraz plynulo presunul práve ku výhodám a nevýhodám, ktoré sú veľmi dôležité pri rozhodovaní, či si gravel kúpim alebo nekúpim. Začal by som samozrejme tou pozitívnejšou stránkou a tým sú výhody gravel bicyklu, ktoré som spozoroval za zhruba 2000 km mojej jazdy a začneme prvou a tým je univerzálnosť bicyklu. Gravel je neuveriteľne univerzálny bike, môžete ho zobrať na asfaltky 100 km úplne bez problémov. Ďalšie môžete ho zobrať do ľahšieho terénu, niekde na lesné traily, šotoliny, môžete si spraviť 60 km, úplná pohoda. No a samozrejme môže byť vašim spoločníkom aj keď vyrazíte na bikepacking, ktorý je mimochodom veľmi obľúbeným typom bajkovania za posledné roky. Ďalšou výhodou je, že oproti XC je ľahší a oproti cestiaku je robustnejší. To znamená, že pri manipulácii s gravel bicyklom viete ho v pohode hodiť na strechu auta úplne bez problémov s tým, že sa nejako extra nenarobíte. Ďalšou výhodou je možnosť viacerých úchopov ride. To znamená, pri XC máte úchopy iba takýmto štýlom, ale pri graveli môžete držať barany za brzdy, alebo barany zo spodu, alebo z boku. Je tam tých úchopov skutočne mnoho a môžete predísť, teda môžete eliminovať trpnutie rúk, čo je obrovská výhoda. No a spomeniem posledné pozitívum gravelu je, že pri niektorých ľuďoch som si všimol, že majú dva typy kolies, pokiaľ idú niekde na asfaltky, že sú spraviť napríklad nejakých 200 km, 100 km, tak si hodia cestné kolesa, no a potom keď chcú ísť niekam do ťažšieho terénu, niekde na šotolín, tak si to jednoducho iba prehodia za gravel plášte. Poďme si teraz povedať niečo o tých tienistých stránkach gravelu, ktoré samozrejme existujú a identifikoval som 4. Začneme teda prvou a to je limitované využitie v ťažšom teréne. Samozrejme gravel nie je určený na ťažší terén, to znamená neberte to do nejakého masakrálneho terénu, lebo sa fakt tam zabijete. Stačí ho zobrať na taký ideálny lesný ľahký terén, na šotoliny a ten bike si potom mega užijete. Ďalšou takou tienistou stránkou je trpnutie rúk. Z vlastnej skúsenosti vám môžem povedať, zažil som to aj ja a je to fakt nepríjemná záležitosť. Najskôr mi začali trpnúť dlane, potom to prešlo na ruky a obával som sa, že či náhodou neskončím s gravelom, lebo bolo to fakt veľmi nepríjemné. Našťastie sa mi tento problém podarilo vyriešiť tým, že som zašiel na bike fitting, kde mi pekne nastavili bicykel a potom som ešte skrátil predstavec, pretože som mal 10 cm predstavec, skrátil som ho na 8 a zázrakom ruky prestali trpnúť, takže som veľmi spokojný. Ďalšou takou tienistou stránkou je práve to, že keď ste zvyknutí jazdiť na MTB bajku, tak ste taký vystretejší, teda špeciálne keď jazdíte nejaké enduro, trail bike a podobne, ale keď sadnete na gravel, tak ste zrazu veľmi sklonení, ako keď jazdíte na cestnom bajku. Toto bol pre mňa taktiež veľký problém, keď som prešiel vlastne z XC priamo na gravel. No a musel som to spraviť tak, ako som spomenul v predchádzajúcich minútach, že to musel som skrátiť ten predstavec, aby som sa dostal do takej vystretejšej polohy, ktorá samozrejme nepôsobí na graveli alebo na cestiaku efektne, ale keď vám má to pomôcť pri komfortnejšej jazde, určite to spravte. No a posledná nevýhoda gravel bicyklu je, že tá obstarávacia cena je samozrejme vyššia. Ja, že som si kupoval môj bike, tak som za ňo musel zaplatiť cca 1700 €. A keď sa pozeráte po nejakých takých normálnych XC bicykloch, tak potom tie ceny obstarávacie sú samozrejme nižšie. Ale v podstate na to, že ten gravel je tak univerzálna záležitosť, tak tú cenu treba oželieť a verte tomu, že nakoniec ten bicykel vám spraví o mnoho väčšiu radosť, ako sú tie peniaze, ktoré ste do toho bajku investovali. Tretí bod tohto videa je charakteristický rozdielom gravelu a cestného bajku.
Poďme sa pozrieť na prvý a to je, že gravel to má trošku inú geometriu ako cestný bike a súčasne je robustnejší ako cestný bike. Druhým rozdielom je tlak a šírka plášťov. Poďme sa pozrieť náskôr na ten tlak v plášťoch, kde na graveli môžete nafúkať maximálne 5 barov a na cestiaku je to 8 barov, čo je rozdiel 3 bary a na výslednej rýchlosti sa to samozrejme hodne prejaví. No a poďme sa pozrieť súčasne aj na šírku plášťov, pričom na cestnom bajku nosíte galusky, ktoré sú fakt úzke, zamerané na tú rýchlosť, ako som spomenul, no a na graveli máte potom plášte od zhruba 33 po 45 mm, dokonca som videl aj 50 mm, to znamená, že tam je tá škála šírky plášťov o mnoho vyššia ako pri cestiakoch. Musím spomenúť taktiež veľmi dôležitý rozdiel a to sú prevody. Na graveli používate 3 typy prevodov. Prvý je 210, ktorý je taký najstarší typ prevodu, určený na vyššie rýchlosti a je tam väčšia tá variabilita prevodov a nie sú tam také obrovské rozdiely medzi jedným prevodom a druhým. Čo sa týka prevodu 1.11, tak ten vlastním aktuálne ja a narazil som na nejaké tie limity, hlavne do kopca aj po rovine. Po rovine sú tie limity také, že rozdiely medzi dvoma prevodmi sú tam tak veľké, že niekedy to nestíham ušlapať, musím prejsť na vyššiu kadenciu na nižšom prevode. No a do kopca to je zase úplne iná pesnička s tým, že tam keď potom nemáte kondíciu a chcete šlapať do nejakých väčších kopcov, tak na tom graveli sa fakt mega narobíte, čo som si aj ja všimol. Našťastie, keď som začínal teraz s gravelom, som nejakú kondíciu mal, takže tie kopce neboli pre mňa taký problém. No a od tohto roku 2023 Shimano vyvinulo pohon 1.12, čo bude nadstavba 1.11. Je tam väčšia variabilita tých prevodov a bude to určite lepšie s tým, že medzi tými prevodmi tam nebudú také veľké skoky a súčasne to bude určite lepšie aj smerom do kopca. Som na to veľmi zvedavý a samozrejme som zvedavý na to, aký budú mať ľudia skúsenosti s tým a možno do budúcna prejdem potom aj ja na pohon 1.12. A čo sa týka cestného bicykla, tak na ňom máte väčšinou vpredu dvojplacku, čiže dvojprevodník s tým, aby sa dosiahla väčšia rýchlosť a vzadu je potom k tomu menšia kazeta, samozrejme taktiež pre tú väčšiu rýchlosť. No a keď to uzatvoríme, tieto rozdiely, tak posledný rozdiel je v podstate rýchlosť. Na cestiak je vlastne robený na tú agresívnejšiu jazdu, aby ste spravili veľkú vzdialenosť za kratší čas, to znamená, urobíte tam obrovskú rýchlosť, kdežto na graveli, ktorý je univerzálnejší, tak takú rýchlosť nemáte šancu dosiahnuť vzhľadom aj na nižší tlak v plášťoch a vzhľadom aj na to, že tie plášte sú postupne širšie. Keď to mám takto povedať z vlastnej skúsenosti, keď som bol teraz naposledy na Picobike maratóne v Komárne, teraz v septembri, tak som štartoval v skupinke s cestnými bikermi, pričom sám som mal gravel. Samozrejme, tí najrýchlejšie nám automaticky utekli a za 5 minút som ich ani nevidel. Ale držal som sa v skupinke s tými cestnými bikermi, ktorí boli takej priemernej kondície a myslel som si, že s nimi udržím to tempo. Tých 57 km to bolo. Žiaľ, opak bol pravdou a tam sa ukázalo jednoducho to, že keď máte tie tlaky v pneumatikách o mnoho vyššie, a máte už užšie plášte, tak na graveli potom samozrejme nemáte šancu a môžete ich držať, dajme tomu, pár kilometrov, ale tých 57 km proste cestným bikerom človek nemá šancu udržať na graveli. Ešte malá odbočka od témy. Na to, aby mi na mojich gravel výjazdoch nechýbala energia, tak využívam energetické gély, magnéska a energetické tyčinky a za túto podporu veľká vďaka spoločnosti Picobike Komárno. A teraz naspäť do videa. V predchádzajúcich minútach ste sa mohli dozvedieť niečo o rozdieloch gravelu versus cestiakov a teraz nastal čas si povedať rozdiely gravel versus XC MTB. Ja som ich našiel 3 a myslím, že budete ich poznať aj vy samozrejme. A prvý je taký, že je tam iná geometria samozrejme, iný rám, ktorý je mohutnejší a lepšie pohltí otrasy a bicykel je samozrejme váhovo ťažší. Takým ďalším nezanedbateľným rozdielom je práve odpružená vidlica. Samozrejme, na graveli fungujete s pevnou vidlou, ktorá je karbonová, vie troška odfiltrovať tie vibrácie, ale keď sa pozrite na to XC-čko, tam už je 100 mm vzdvih, to znamená, že v tých terénoch a zjazdoch budete mať troška väčší komfort a nebudete doslova vyklepaní ako ratlík práve na graveli. Takže toto je neskutočne veľká výhoda teda pre XC-čkový bicykel. A samozrejme v neposlednom rade je rozdiel v šírke plášťov.
Gravely väčšinou fungujú v takom väčšom rozpätí, ako som spomínal, od 33 mm až do 50, pričom MTBčko napríklad začínajú tuším od 2 palcov a idú stále vyššie a vyššie, samozrejme záleží od typu bajku. Napríklad zjazdové bajky majú širšie plášte, takisto enduro bajky majú široké plášte a MTBčka majú väčšinou okolo 2,2 palca. A teraz nastal čas na takú dôležitú otázku, ktorá samozrejme zaujíma určite aj vás, je, že prečo som si zvolil práve gravel bicykel. Musím to povedať takto, že množstvo ľudí zatracuje gravel bajky a absolútne odsudzujú jeho univerzálnosť, ale ja sa na to pozerám troška z iného pohľadu. Keďže ja gravel bicykel teda nevlastním ako jediný, používam taktiež aj trailový bike. To znamená, že gravel mám akýsi doplnok ku MTB bajku. Možno keby som mal iba gravel, tak by mi to nestačilo. Ale keďže používam aj trailový MTB bicykel, tak ten gravel je pre mňa úplne ideálna voľba. Čo sa týka toho rozhodnutia pred kúpou gravelu, tak nerodila sa jednoducho. Stále som zvažoval, či sa mi to oplatí, či budem mať kde jazdiť, či budem mať motiváciu jazdiť po nejakých asfaltkách a tak ďalej a tak ďalej. Ale nakoniec som dospel k tomu, že ten gravel pre mňa bude dobrá voľba, pretože stále som predtým jazdieval iba do terénov, s tým, že aj potom som aj neskôr brával ten trailový bicykel na asfaltky a bolo to fakt utrpenie, vám poviem pravdu. To normálne narobil som sa ako čert doslova a došiel som domov zničený a pritom som v podstate prešiel úplnú minimálnu trasu po asfalte. A to boli vlastne také momenty, prečo som si povedal, nebude lepšie si proste kúpiť gravel a prebajkovať tieto asfaltky na graveli s tým, že ho môžem zobrať aj do terénu. A potom v podstate mi vnúkla taká myšlienka do hlavy, skúsim si kúpiť ten gravel. Samozrejme rozmýšľal som aj nad tým, je to drahšie, ako 1700 € v dnešnej dobe nie je málo za bicykel, ale povedal som si, keď ho môžem využiť v ľahšom teréne a môžem ho využiť plnohodnotne na asfaltových cestách, napríklad keď som šiel Bratislava, Štúrovo Eurovelo 6, tak to bolo super. Ja som si neuveriteľne pochvaloval a bol som strašne rád, že som si vybral práve gravel bike. Bola to veľmi dobrá kúpa, myslím, že odporúčam to aj vám. Pokiaľ teda vlastníte napríklad nejaký trailový bicykel alebo XC-čkový a chcete sa troška posunúť aj ďalej, že chcete jazdiť aj tie asfaltové úseky, tak myslím, že ten gravel bude pre vás, myslím, že dobrá voľba. A ja to za seba osobne neľutujem a myslím, že to bolo fakt mega rozhodnutie. No a keď už takto veľmi velebím a chválim gravel bike, tak určite vás napadla otázka, aký gravel ja jazdím. Samozrejme vám to odpoviem, ale viacej info sa potom dozviete v pripravovanom videu. Uvidím, kedy bude na YouTube, pretože tých videí už mám fakt pripravených hodne. Teraz vám poviem tak heslovite v skratke tie komponenty, ktoré bike obsahuje. Takže jazdím bike Kelis Sud 70. Je to asi najlepší bicykel, ktorý som si doposiaľ kúpil. Takže veľký palec hore pre spoločnosť Kelis. No a je to v podstate celohliníkový bike okrem vidlice, ktorá je karbónová. A karbón je typický pre všetky gravel bajky na to, aby odfiltroval jemné vibrácie. Presuniem sa potom ku kolesám a ráfikom. Na kolesa teda plášte jazdím Schwalbe. Toto sú opäť asi najlepšie plášte, ktoré jazdím za celú svoju históriu. Najazdil som 2000 km, najazdil som teda rôznymi terénmi, ľahšími, ťažšími, ešte ťažšími. Samozrejme na dušiach a nemal som ani jeden defekt. Toto sú neuveriteľné plášte, Schwalbe Parec hore za ne. No a obuté ich mám potom na ráfikoch DT Swiss. Čo sa týka prevodov, tie som vám už spomínal, jazdím prevody 1.11, ktoré majú samozrejme svoje limity tento pohon, ale zatiaľ som s tým veľmi spokojný. Na to, aby ste mohli dobre, kvalitne zabrzdiť, tak potrebujete kvalitné brzdy. Jazdím na osadení GRX, tuším 400-ková alebo 600-ková rada, ktorá je príznačná pre gravely. Keď vám takto povedať, keď budete uvažovať o kúpe gravel bajku a budete si chcieť kúpiť mechanické brzdy, nerobte to, pretože pri nejakých prúdších zjazdoch sa strašne narobíte a bude vás strašne boleť ruky. Ja používam teda na tomto bajku hydraulické brzdy a je to najlepšie riešenie, ktoré môže byť. Keď si idem takým strmším svahom dole, krásne si zabrzdím, nič ma nebolí a brzdí to veľmi dobre. Dobre, toto boli zhruba tie nejaké základné komponenty tohto bicykla. Hovorím, viacej sa dozviete v tom pripravovanom videu, aby som potom neprezrádzal viac. A v tejto časti by som ešte chcel spomenúť, že čo som si na bajku od kúpy už stihol vymeniť. V
V prvom rade je to predstavec, to som vám spomínal, aby mi netrpli ruky. Vymenil som si taktiež aj omotávku za mäkšiu, link uvidím do popisu videa, aby vlastne bola tá jazda opäť pohodlnejšia. Vymenil som si samozrejme reťaz, pretože už mala najazdených 1800 km, už bola mierne natiahnutá. No a v závere som si potom vymenil aj sedlo, pretože to, ktoré tam osadilo Kellys, tak nebolo ideálne. Intimné partie neboli v pohodlí, ako by som povedal. Takže preto som to musel rýchlo vymeniť. Sice som si kúpil sedlo Physique, Antares, tuším sa volá, s tým, že má to stredové vybratie na tie intimné partie, aby vám netrpli a tak ďalej. A uvediem vám do popisu videa konkrétny link na toto sedlo. Hurá, dostali sme sa k poslednej časti, teda 7. časti tohto videa a myslím, že asi najzaujímavejšej. A vás to bude mega zaujímať, pretože zodpoviem otázku, či gravel je skutočne náhradou XC MTB alebo cesťaku. Začneme tým XCčkom. Tu záleží, či jazdíte ľahký terén alebo ťažký terén, teda ťažší terén. Gravel určite nahradí XCčko v tom ľahšom teréne, to áno, ale keď naopak jazdíte v ťažšom teréne, tak tu to určite nie, pretože keď narazíte na nejaké menšie korene, na nejaké prekážky, tak určite XCčko to bude vhodnejšie, pretože má odprúženú vidlu. Aj tých 100 mm určite pomôže a cíti tam trošku väčší komfort. Naopak, čo sa týka toho cestného bajku, teda cestný bike versus gravel, tak sú tu taktiež dve úrovne. Záleží, na akej úrovni jazdíte. Či je to úroveň hobby alebo úroveň profi. Pokiaľ chcete jazdiť na graveli hobby úroveň, tak určite je to náhradou cestného bicykla. To na betón. Keď chcete spraviť nejaké dlhé vzdialenosti a na asfalte nejakú Eurovelo 6 a iné takéto cyklistické magistrály, ktoré vedú po asfaltkách, tak určite to náhradou je. Ale pokiaľ chcete samozrejme jazdiť ako profík a chcete jazdiť na čas, na maximálnu rýchlosť a podobne, tak určite gravel pri tejto možnosti ani nezvažujte. Cez všetky tieto body sme sa postupne prepracovali na záver a teraz vám poviem nejaké tie moje skúsenosti, zhodnotenia a tak ďalej. Takže poďme si to rozmeniť na drobné. Keď som si kúpil tento bike pred 5 mesiacmi, mám najazdených 2000 km a do tohto momentu musím povedať, som s tým neskutočne spokojný a som z toho nadšený. Aj keď viem, že gravel má stále veľa odporcov, veľa ľudí to považuje za akýsi chybný krok zo strany výrobcov, ale z mojej skúsenosti to chybný krok určite nie. Je to geniálny doplnok napríklad ku XC-čkovému bajku, ku Enduru. Taktiež to môže byť ako váš úplne jediný bicykel, samozrejme záleží, kde jazdíte. Ako hovorím, ja to používam v kombinácii s trailovým bajkom a myslím, že je to topková kombinácia a gravel je určite cesta budúcnosti. Ak o tom uvažujete, podľa mňa určite choďte do toho a verím, že budete spokojní, tak ako som spokojný doposiaľ aj ja. Ja vám ďakujem, že ste toto video dopozerali až do tohto momentu a ak sa vám páčilo, ak vás inšpirovalo, kľudne vám môžete podporiť odberom YouTube kanálu Po horách s Peťom, môžete video lajkovať, zdieľať a taktiež budem rád, ak ma podporíte prostredníctvom portálu Ko-fi a teraz v pravom hornom rohu sa vám zobrazí relevantný QR kód. Ešte raz vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie a my sa potom uvidíme pri nejakom inom videu, buď takto z indooru, alebo z outdooru z našej krásnej slovenskej prírody. A vy si ešte užívajte tento fajnový deň. Ahojte.